Takže čaute, ideme hrať Gore Garden, takže takto to u mňa vypadá. A ideme pridať nejaké toto, hlavne kokonát, alebo čo to je, no, tu mám 3, no, tento už není vidno moc, takže tak. Potom máme toto ešte nemáme, ale ja spieram babušky, kráľová, alebo čo to je, jablko, dobre, a teraz mango, dobre, to je moje obľúbené, no keďže, nie, neznášam, ja vždy idem preč, idem to predať teraz, a chcem zohnať dračie toto, a teraz sa ideme pozrieť, čo tu je. No, babu, dobre, to som kupovala, no, lebo som sa rozhodla kúpiť, no. A za chvíľu budeme čakať, ale trošku kúpim, dobre, aspoň nevadí. Tak, teda 3, sorry. Dobre, minula som peniaze, nevadí. Dáme si, že tak. Dobre, mango rastené. Aha, tu máme už tlstý. Po druhýkrát už mám tlstý. Sice, no, nedáme to len toto. Máme, že sem, dobre. A sem, nie. Kde dám ten šťastný babus? Tu. A ešte pri toto. No, dohnala som bratranca, takže taký. Ale má viac peniaz, lebo jeho brat toto mu dal heky. No, čo škoda už s tým. Že mám 3 stromy? Nie. 1, 2, 3, 4, 5, ale mango neviem či strom. Ale teším sa na ďalšie videa. Čo tu máme? Čo, koľko sekúnd? 3 sekundy. No zbedáva. Jej. Či je? Ježiši. Ja akože... Koľko toto stojí? 3000. No som si kúpil tento. Potom si... toto. Sice budeme mať malo peniaz, ale... Čo chceš? Minieť peniaze, či chceš si zlepšiť? Že záhradko je lepšia, dáme toto. A pol si dáme, že krásne mestečko si dám sem. Že je krásne. Huba, už mám hubu. Že nie, že? Že 58%. Chápte? A teraz musím predávať strašne. Predávať všetko. Dobre, jablka máme. Mango. Dobre, račinky. Mango, teraz mango. Takže ja som si chcela takto robiť mango, takže sorry. Som si nechcel. Ale teraz vláda mango. To je nejaký. Aj tu. Dobre, je to tu prirostené nejaké. Dobre, to musíme ukladať. To čo? No to je jedno. Čo tu máme? Koľko si ideme zobrať. Dobre, a idem predať niečo. Čiže to idem predať. Tak. No sú 4 minúty. A ideme na garden. A ideme tu. Idem pre vajíčka. No nejdem. Proste... Ale čo tu máme? No. Ježiši, krvička, nie to. Krvička sa nikdy nevyplatí. Lebo toto 50 a toto 25. Chápete? Ja som si toto strikačku, to je najlepšie. Ale teraz musím predávať toto. Strašne aj manga, aj neviem čo. Počkaj, čo to mám povedať. Teda vám povedať, že proste, no konečne, to mango, no proste, že
Kaktus moc... Nie. Ja neznášam to. Kaktus. Ideme... Keby niečo neviem hovoriť kaktus. Neviem to hovoriť proste. No tak... Sorry, no. Taká som. Za chvíľku sa to naučím. Čo tu máme ešte? Sushi, alebo čo to je? Čo tu máme ešte? Tak, tomato. To sa nevyplatí. Že toto si je dobré, ale zase veľa to stojí. Dobre. A chcem strašne to Dragon. To si prajem. Že tak nejak. A ďalší diel bude, keď dáte, neviem, 10 lajkov alebo koľko. No, ja si prajem aspoň 10 alebo neviem koľko, proste dajte lajky, odber dajte a potrebujem strašne veľa peniaz, aby som kúpila nejaké sushi, nejaké teda hubu, alebo čo to je, aha, už tu rastie strom. Kde je to? Neviem, kde je to. Dobre, ideme to predať. Na chvíľku budeme končiť s videom, takže tak a dobre sa vyplatilo. Za koľko sekúnd? 40, asi to už zostaneme. Koľko mám? 25. Ja potrebujem ešte niečo predať asi. Chcem si kúpiť asi na rýchlo. Si niečo alebo nie, neviem. Ešte pre istotu sa... tu je tá je tá hrípa, alebo čo to je. Neviem. Zbieram. Sel. Ale ježiš, ja neviem. Toto proste... Nemám rabať. Rabať 1000, aspoň 1000. 3, 2, 1. Čo tu máme? Nie, Katkus. Ja nechcem. Ja neviem hovoriť proste, no. Katkus. Dobre, budem to hovoriť Katkus. Čo tu máme ďalej? No nič. Tak čo už, musíme si kúpiť. Nemusíme si kúpiť, ale ja chcem. Dobre, dve mám. Ideme na garden. A dohnali sme a za 2 minúty už budem končiť, lebo to má 8 minút. Tak to... No. Je to houbu. Koľko má to? Super. To nepotrebujem. Mám buď tuto. No počkať. No. Coconut, coconut. No, škoda, že tu už nič nemáme. Ale máme tu takéto trapné už, ale to už nezbieram. Alebo bluebirds, to tiež ešte, ale že... Okejte na ten bambus veľký. Dúfam, že sa mi to podarí a ja idem za minútu už končím a idem tam skúpiť niečo, čo tam bude vôbec dobre. Ja si nebudem krličko, ale niekedy si kúpim, keď mám 1 000 000 alebo koľko. Včera som mala. No áno, tak. A včera som... Nie. Asi si ju musím kúpiť 3-krát. Ale nemám peňažky. Som to vedela. Dobre, použijeme to na toto. 10. Každý dá len 10, aby to bolo spravodlivé. Tak. O to čo je? Toto. Beriem. A kde to bolo? Neviem, kde to je. Čo to ti poviem.
Čo som zasadzovala vôbec? Aha, tu je ten strom. Nie. No. Niečo predať, také maličku. A ja už idem končiť. Sorry, ja som zabudla časový. Pa.